Ahojte, tak s Rastom sme sa dohodli, že natočíme video, kde on bude hovoriť o prechode na práne a vlastne celkovo vám bude aj opisovať, ako to on znáša, pociťuje a celkovo ako funguje bez jedla, bez pitia vody a tak ďalej. Takže Rasto, môže začať. Čaute. Tak napokon sme sa rozhodli, že po 3,5 mesiaci, čo som prešiel na pránickú stravu, predsa len niečo natočíme, nechcel som to robiť, lebo je to čudné, vymýka sa to z chápania ľudského a hlavne nechcel som ani o tom moc nejako rozprávať, pokiaľ by som si to sám vlastne sám sebe neuveril, že je to reálne. Keďže po 3,5 mesiacoch žijem, tak je to reálne. Fachá to a je to skutočne neskutočné. No ešte prepáč, že ťa prerušujem, povedz, že čo vlastne prána je, aby ľudia vedeli, o čom hovoríme. Aha, ja to už berem ako samozrejmosť, takže... No. Prána, no... Ja to nenazývam ani prána, nenazývam to, tak to nazýva bretariánstvo. Ja neviem, nazývajú to či, alebo akokoľvek. Myslím si, že už aj tých informácií na internete je dosť, aj tých ľudí, s ktorými boli nejaké rozhovory. Takže to je ľahko dohľadateľné a my to robíme skrz toho, že sme takí parťáci, ktorí takto behajú po vonku a Filip natáča nejaké videá a tak ďalej, takže že prispejeme niečím novým, nebo dá sa povedať, že je to zaujímavá vec a keď spolu riešime nejaké veci ohľadne prežitia týchto vecí, tak myslím si, že toto je top level prežitia bez konvenčného jedla. No, tak čo by som asi k tomu povedal, prečo som sa rozhodol, to je asi taká prvá otázka. Väčšinou každý sa ma pýta, že či nemusím chodiť na veľkú a že ušetrím na toaletnom papieri. Tak to je v svojej podstate pravda. A nebolo to ani z finančného hľadiska, čo som už počul dokonca aj ľudí, niektorí, že to riešili aj kvôli tomu. Ja som to skôr riešil skôr z takého oslobodenia sa ďalším, no nie že krôčikom, ale skôr skokom oslobodenia sa, lebo je to vlastne reálne sloboda, keď človek nemusí riešiť strávu, nakupovanie a všetky tieto veci ohľadne toho. A hlavne nejaké spoznávanie samého seba a nejaký duchovný, duševný rast. Alebo zmenilo sa mnoho, čo sa týka aj myslenia, mnoho, čo sa týka, neviem, predstavivosti, v človeku sa prebudzajú také javy, čo od ich čítal, ale nevidel, hej. Ja neviem, čo ja spomeniem, nejaké videnie aury a nejaké také ešte silnejšie súznenie s prírodou a s týmito všetkými okolnostiami. Takže aj z tohto hľadiska je to super. Človek začne viac vnímať tú nejakú realitu okolo seba a začne si všímať ľudí, začne si všímať, ako to všetko funguje, celý ten kolobeh. A dá sa povedať, že je tak citlivejší na tie vnemy, na všetko. Takže tak. O tejto záležitosti som vedel už dávno predtým, lebo mám množstvo známych, ktorí sú vegáni, fruktariáni a neviem čo všetko možné. A vždycky, alebo respektíve sme sa dostávali aj k tejto téme, ale vždycky som bol v tom, že to sú nejakí takí joginkovia, ktorí nemajú energiu, alebo respektíve majú energiu len na to svoje meditovanie pod čerešňou. A napokon, keď som zistil, že sa dá fungovať aj ako reálny človek, reálny chlap, fungovať, chodiť do práce, chodiť cvičiť, športovať a všetky tieto veci, takže som sa rozhodol, že do toho pôjdem, že to vyskúšam, lebo mám rád také extrémy a vlastne rád budujem tú svoju vôľu a ten svoj rast. A môžem povedať, že celkovo výkon a všetko vzrástlo, pretože to telo nezaťažuje trávenie a všetky tie toxíny a tak ďalej. A je to fakt sloboda, keď niekde idete a v rúbsaku musíte mať jedlo a kvázi ani vodu.
Takže je to perfektné. Som, dá sa povedať, v jednom kuse šťastný, kýpim energiou a šťastím. Takže z takéhoto hľadiska je to super. Neviem, čo by sa ma ešte chcel ty spýtať. Veď ešte asi, aby si povedal, že koľko si vážil, keď si ešte nebol na práne, koľko vážiš teraz, celkovo, ako si podala fyzický výkon, keď si chodil do práce, a lebo ako si spomínal, mnohí kolegovia ti ani neverili, že neješ, dá sa povedať, že málo piješ a že to proste nezvládneš, taktiež aj zabudol si na spánok, že koľko vlastne spánku potrebuješ a tak ďalej. Takže to sú asi to sú vlastne tie fakty, ktoré som nespomenul ešte ďalšie. No. Čo sa týka váhy, vždycky som mal nejakú kvázi nadvahu, lebo som vždycky cvičil, vždycky objemy, vždycky sila, svaly, neviem čo. Takže u mňa to tak bolo, že vždycky som sa pohyboval, ja neviem, poviem, tých 85-90 kg, záleží, hej. Keď som šiel na tú pránu, tak už som bol v nejakom režime, ale ja neviem, koľko som mohol mať, 82 kg. Neviem, tak som to extrane riešil. Plus minus môžem povedať, že nejakých, ja neviem, 10 kg som asi zhodil. S tým, že no veď som nejak ostávaný bol, hej, dajme tomu. Zhodil som viac menej tuk, zhodil som vodu. Ale ten stav, čo ešte vysvetlím neskôr, sa mi krásne zastabilizoval a na váhe idem hore. Bez konečnej stravy. Takže paráda. Dá sa povedať, že bez akékoľvek stravy. Bez akékoľvek stravy, bez sypačiek na cvičenie, bez... Tá strava je vlastne takto, aby sme povedali. Ja sa stravujem, aj stravujem sa nejakou voľnou energiou. Hej, už dá sa povedať, že Tesla o nej hodne rozprával, Nikola. Alebo niečím takým podobným. Ja tomu neprepisujem nejaký názov, neprepisujem tomu nič. Proste jednoducho žijem, fungujem, cítim sa super, cítim sa dokonca o mnoho lepšie ako predtým. Cítim sa slobodnejšie, cítim sa výkonnejšie. Takže je mi to jedno, čo to je, ale je to paráda. A čo sa týka aj toho spánku, čo si už spomínal, tak vlastne to sú tri základné faktory počas tých 21 dní toho prechodu, ako takého, ktoré si človek všíma na sebe. A to znamená, že musí sa mu zastabilizovať váha. Proste klesá, príde do určitého bodu, kedy sa zastaví, hej, dajme tomu. Plus, minus. A viac menej, keď som sa bavil s inými ľuďmi, tak je to taká tá primeraná váha voči výške, hej, čo sa rozpráva. Že kedy to telo, tie jeho šľachy a tak ďalej by mali byť spôsobené na svoju výšku, na svoju váhu, aby to fachalo. A ďalší faktor je o mnoho menej spánku oproti tej bežnej realite, nakoľko človek má brutálne veľa energie a není zaťažený trávením, toxinami a tými vecami, takže dá sa povedať, že ako kedy hodinka, dve, tri spánku stačí. A sú okolo toho nejaké faktory, čo by sme nejakou budúcnosti zase niečo možno o tom povedali. A veľa energie. Stále veľký prúd energie proste. To je, ja neviem, ja o jednej v noci mám toľko energie a nemám čo robiť, tak proste idem si zacvičiť do posilky alebo na workoutové ihrisko, takže bláznovstvo, ale je to tak, no. Takže tak, neviem, čo ešte by sme takto na začiatok skrátke mohli povedať. No veď ja by som ešte asi doplnil to, čo ľudia si... možno majú nejaké množstvo, by mali množstvo nejakých otázok, ale ja to už beriem, dá sa povedať, za toho 3,5 mesiaca ako bežný môj reálny fakt a život. A ešte, ak by som mohol povedať k tým kolegom a k tým veciam, tak aj rodina, jasné, všetci, že ty podvádzaš a boli sme v práci, sledovali ma, či nejdem jesť a tak ďalej. Ja to poviem skrátke, ja to nerobím pre nich, nerobím to pre vás, nerobím to pre nikoho, mne úplne sú všetci kvázi ukradnutí, ja to robím pre seba. Čiže klamal by som v prvom rade sám seba a chcem skúšať, čo to dá, či to dá, ako to dá, hrať sa s tým, proste život je jedna krásna hra, my sme jej súčasťou a toto všetko zdieľam. Tak asi tak by som to povedal. A dá sa povedať, tí ľudia, keď som s nimi, aj v tej práci, dajme tomu na tom turnuse, keď som volal čokoľvek, tak oni to pochopia, im to tak trvá deň, dva, kedy sú v tom a sledujú a tak ďalej a potom vlastne zistia, že on ide spať, zobudí sa v noci na záchod a ja som ešte hore. A proste nejem, fungujem,
nemusím kvázi, dá sa povedať, ani piť nejako. Mám dní, keď vôbec nepijem. Chcem dokonca skúsiť aj, možno keď budem mať tie 4 mesiace už dané, že by som skúšal aj v jednom kuse nejako 2 týždňa, alebo nejak tak vydržať absolútne bez vody, možno sa vyhýbať aj tej sprche, bo však cez pokožku telo nasáva vlahu, cez dýchanie. To je to, čo neviem obmedziť, aj snažím sa aj menej dýchať, ale neviem to úplne prestať. Takže by som chcel nejako takto to skúšať. Mnohí sa ma pýtajú, či chcem takto zostať na stalu, alebo čo ďalej. Neviem sám, nerobím si nejaké plány. Absolútne, ako som prešiel na túto božskú energiu, tak nerobím si plány, neriešim. Proste žijem perfektne, žijem zo dňa na deň, všetko ide ku mne samo. Všetko, čo potrebujem, si ma nájde. A možno, že spravím v rámci toho pokusu, že som taký extrémista, že skúsim prejsť znova na kvázi nejaké možno minimum nejakých stravy, niečoho. Nechcem prejsť úplne na stravu, lebo dá sa povedať, že rôzne typy stravy sa mi že ako keby nie že hnusia, ale neviem si predstaviť, že by som ich dokázal prehltnúť. Prepáč, že ťa prerušujem asi z takého hľadiska, že si si uvedomil, ako si na tej práne, tak tie chute teraz vnímaš intenzívnejšie, tak asi preto, či to teraz nejakým spôsobom nechutí, keďže človek je zasýtený kadejakými látkami, estrogény, antibiotika a tak ďalej, čo je v mese. No a keď človek vlastne drží hladovku alebo nejaké takéto si robí očisty, tak časom zistí vlastne, že tie potraviny, ktoré konzumujeme, ani nie sú také chutné, ako nám každý prezentuje, a sami to začnete pociťovať celkovo na tých chuťach, ako som ja prestal piť chorovanú vodu, beriem si ten pramenín tú vodu, a teraz keď proste cítim chorovanú alebo niekto mi dá chorovanú vodu, tak už proste mi ju podáva a už proste cítim ten smrad, čiže raz to pociťuje, dá sa povedať to isté pri jedle. To akože je taký fakt, ktorý si môžu veriť aj ľudia, ktorí sú na bežných hladovkách alebo tých očistách, čo je vlastne úplne niečo diametrálne odlišné ako mám ja, lebo tá hladovka alebo proste ten pôst zožiera vlastné telo. Kdežto môjmu telu trebalo, aby sa presvedčilo moje mysli, môjmu podvedomiu hlavne, lebo podvedomie je dôležité, samozrejme vedomiu, môjim bunkám, trvalo plus minus tých 21 dní, aby si uvedomilo, že môže žiť, fungovať a šľapať bez tej bežnej stravy, hej? Že stačí proste niečo, čokoľvek, to je jedno. I keď ja som, dá sa povedať, už v deň toho prechodu, alebo deň predtým, alebo nejako tak môžem povedať, že už vedel, alebo tie dni predtým, keď som nad tým rozmýšľam, vedel, že to dám. A dá sa povedať, že už ten deň, keď som s tým začal, keď som si povedal od dnes, tak som vedel, že na tom fachám, čiže mne netrebalo žiadnych 21 dní, to môžem povedať akože takto hneď z freku. A čo sa týka tých chutí a všetkých týchto záležitostí, aha, napojím sa na tú niť starú, že môžu si to veriť aj ľudia, ktorí sú na tých hladovkách, nakoľko už pár dní stačí na to, aby tie chuťové bunky a tie receptory sa vyčistili a ten človek úplne vníma vône, úplne inak vníma tie chute. A je to fakt cítiť, ako človek je zanesený, alebo ako by som to nazval, tým proste, tým sajrajtom okolo nás. A vlastne chemikálie. Až vtedy, keď obmedzi nejakú tú stravu, alebo je na tom, to je jedno, kľudne aj tie pôsty, čo ani dáko neuznávam, alebo proste na tejto alternatívnej strave, čo som ja, alebo ako by som to nazval, tak vtedy môže byť človek, si myslím, 100% degustátor, lebo vtedy cíti všetko. Môžem napríklad povedať, že mal som predtým, len tak úplne niekde inde zabrdnem, ale týka sa to týchto chutí, mal som predtým rád nejaké, nebudem menovať značky ani nič, nejaké juicyky. Nie, že by som nejako preferoval, ale mal som určitý typ juicu, poviem to napríklad, že kaktus som mal rád, to už je jedno, či si dohľadáte, kto to vyrába a tak ďalej, ale alebo proste čokoľvek. A teraz keď to len dám do tých úst, tak cítim taký hnus, takú chémiu, tak ma napne z toho, že proste fuj, hnus. A to je tak so všetkým. No, proste mne stačí, keď sa varí, sa z toho nadýchať a som spokojný. Tú hlavu obalam, utím a som spokojný. I keď je tam ešte vyšší level, veď môžeme to spomenúť vlastne hneď, nemusíme to nejako tak. Dá sa ešte. Je to odporúčané aj na hladovky inak, ktorí ľudia si robia tie pôstne hladovky 20 dní a 30 dní, sú aj takí extrémisti, že
Dá sa to troška oblbnúť, tá hlavne hlava, lebo žalúdok po troch dňoch sa stiahne, to je sval, on proste nemá čo spracovávať, on sa možno párkrát niekedy ozve a to je všetko. Keď už je človek fakt že nafixovaný na tú stravu, čo ja moc síce neodporúčam, dá ako hlavne nie zo začiatku, ale dá sa spraviť taký balamut hlavy, že na čo máte chuť si vložite len do tých úst, trikrát to prežujete a vypľuť. Dá sa povedať, že chuťové kanáliky a bunky sú na jazyku hlavne. Proste od jazyka nadol človek necíti, čo je. Takže je zbytočné to posielať dole, zaťažovať sa, trápiť to telo, ničiť ho, dá sa povedať. Stačí dať, ja neviem, prepne, máte chuť na slaninu. Odrežem si flat slaniny, dám ho do úst, požujem. Ale precízne, že neprehltám a vypľujem. To telo, tá myseľ hlavne dostane, čo chcelo. Dostane tie chute, tie pachute. Lebo to až tedy zistíte, že z údeného vás bolí hlava a to nemusíte prehltnúť, len si to vložíte do tých úst. A vtedy si vlastne začnete zisťovať, že to, čo ste mali radi, že už nemáte rád. A že by ste to nedokázali ani prehltnúť. A ešte o tom, čo Rasto vraví o tých chuťach, tak jednoducho preto už od samého mala počúvate, že každú potravinu alebo každé jedlo by ste mali poriadne prežuť. A je to z takého hľadiska, že proste čím viac žujete tú potravinu, tak získavate tie chutia a celkovo aj tú vôňu toho do tela a prakticky ten výsledný produkt môžete vypľuť. Lebo v podstate tým žúvaním získate to všetko, čo potrebujete a nemusíte to ani pchať do žalúdka. Hlavne sa odľahčuje to trávenie, zase sme pri tom trávení. Trávenie odoberá, hádam, z môjho teraz pohľadu a z mojich zistení a testovaní na samom sebe, uberá asi najviac energie. To viete, aj keď sa obžeriete, tak je vám zle a spíte a ste unavení a to je vlastne to, čo vám robí tá potrava. Zhrnul by som to asi tak skrátke, že z bežnej stravy je vyťažiteľnosť energetická, lebo tá strava, keď sa v tele spracúváva, vyžmýka, sa mení na energiu. My sme jeden stroj, ktorý funguje na nejakej energii. To je možno 10% a tých 90% sú tie výkaly nechcené. A vlastne keď človek prejde na takúto stravu, úplne najlepšiu stravu, čo môže byť, tak je tá vyťažiteľnosť 100% a tým je to, že nemusím spať, nie som unavený a vlastne človek má tú energiu, lebo nestráca ho niekde inde. No. Potom sú tam také fakty, že niekto sa spýta, že zase k tomu, že no a čo tie hladomoria, neviem čo všetko a ľudia umierajú od hladu. Je to o nastavení hlave, hlavne všetko je o hlave proste. A oni keď o tom nevedia, že sa to dá, tak proste jednoducho sorry, no je to tak. Či mi bude takto veriť, či nie, to je problém váš. A ako som kdesi počul nejakú peknú myšlenku, nemusíte mi veriť, stačí, keď mi budete dôverovať. Tak no ako všetci, čo poznajú Rasto, tak vedia, že to proste žrač, že ten by pomaly zjedol aj hovno, keby tam bola kukurica, takže tak to on jedával. Ešte máme aj videa, ako kedysi žrával, doslova ako prasa a teraz, takže kto ho pozná, tak ten vie, na čom funguje, kto nie, tak ak máte záujem, tak dohodnite si stretko s Rastom, alebo mu napíšte a určite vám v tom poradí a môžeme, čo ja viem, za pár dní natočiť ďalšie video, ak bude nejaká interakcia na toto video, nejaké otázky, tak môžeme urobiť také video ohľadom otázok, odpovedí a tak ďalej, čo vás zaujíma. Chceš ešte niečo raz k tomu povedať? Ani nie. Takže prána navždy. Asi tak. Ahojte.